Čaute ľudia, moje meno je Tomáš, vedľa mňa sedí Martin, ktorý asi dopije čajík, áno. Pohode. A kto sme a čo sme? Sme Apple Dealers. Sme Apple Dealers, presne. Možno nás niektorí poznáte z Facebooku, ale o tom pochybujem. Ale tak ešte nie, máme tam iba 31 fanúšikov zatiaľ. Viac. Čiže tak. Čiže tak. No, poďme si povedať vlastne o čom tento náš vlog bude. Všimli sme si, že na slovenskom trhu, konkrétne youtuberskom, alebo nazvime to ako chceme, nie je veľmi veľa kvalitných Apple vlogov, celkovo technologických, tak sme sa rozhodli, že sa tomu budeme venovať a snad nám to ide, držím nám palce. Takže keď sa chceme venovať najmä Apple, tak hneď môžeme začať s tým, čo si asi každý fanúšik Apple všimol. Včera bolo predstavenie nových iPhoneov. Áno, my dvaja sme šprintovali domov pred 7, niekto to stihol na 7 a niekto nie. Ale bolo to veľmi zaujímavé, trochu kratšie ako tie... Nebol to síce live stream, ktorý sa už nachádza ale na Apple.com, takže tí, ktorí si ho chcete pozrieť, máte tu možnosť. Presne tak. Tak poďme na to, poďme si to predstaviť. Začne iPhone 5C. Dobre, iPhone 5C. Takže ako ste mohli vidieť včera, keď si to sledovali na nejakých zdrojoch, to už je na vás. Apple predstavil iPhone 5C, ktorý máte možnosť vidieť tu. Niekde by sa mal nachádzať, tu ešte jedno. Áno, teraz sme ho ukázali. Takže o čo ide? Čreva, teda vnútornosti, má z iPhone 5, takže žiadna zmena nenastala. Jedná sa viac menej o dizajnovú úpravu, čiže je z plastu, menil sa aj materiálny tam hliník. Plast bol použitý ako pri starších 3G a 3GS iPhonech. Myslím si, že to bol dosť kvalitný, čo povieš. No a povedz ešte farby. Nemal by. Farby. A čo to vlastne 5C ako znamená? No, niektorí si mysleli, že 5C znamená čip, s čím Apple prekvapil. A k tomu sa dostaneme ešte neskôr, to si bol ty napríklad. Farby nemusím rozprávať, asi iba tí, čo ste farboslepí, tak ale takých snad veľa nie je, takže farby si viete zistiť sami. Mne osobne sa páči zelená a modrá, neviem ako ty. Mne osobne tiež zelená a biela, je to taká šilovka. Zdá sa mi, že na PCčkách nejde meniť pozadie. Nie je pozadie a presne... Neviem, či to tak je, alebo som sa toho niekde dočítal, ale je to zaujímavé. Museli spraviť toto niečo horšiu verziu ako 5S. No a k 5S sme sa ešte nedostali tam. Aha, Neviem, je to zaujímavé v roku 2013 mať pokročilý mobil, na ktorom nejdu meniť pozadia, zaujímavá stratégia. Ale tak musíte sa rozhodnúť, že akú farbu si beriete. No je to v podstate o farbách, je to pre menej náročných užívateľov a nie však pre chudobných užívateľov, keďže to nie je to, čo ľudia čakali. Cena nás sklamala, no. Cena nás sklamala, no. Nie je to, čo ľudia čakali, nie je to žiadny lacný iPhone, k tomu sa tiež dostaneme. Takže cena pri najnižšom modeli na nemeckom Apple Store, môžete si to pozrieť na www.apple.de, sa pohybuje za 16 GB model, to máme 599 €. Čo je, priznajme si, trošku veľa za lacný iPhone. Ja som čakal, keď povedali, že akože o niečo lacnejší iPhone, tak tých 300. No vieš, ono to je v tom, že oni to nepovedali. Ľudia si to mysleli, lebo iPhone 5C nakoniec je colorful, čiže farbný, o tom to vlastne je. Ale tie ceny sú, no ešte uvidíme, ako to naši operátori dokážu nadvihnúť. Takže toľko PCčku, ja si myslím, že to je, neviem, je to fajn krok pre ľudí, čo chcú mať farebné iPhony. Je to rovnaké ako 5, čiže výkonné to je určite, takže tá cena, no. A je tu na vás. Teraz si ešte poviem o druhom predstavenom produkte, to by si mohol začať ty. No, druhý predstavený produkt bude sa jednať o iPhone 5S. Už sa jedná. Teda už sa jedná iPhone 5S. Čo k nemu dodať? Čo sa týka grafického čipu, bude 5 rýchlejší ako pri iPhone 5, čo je úplne ako super. Včera na predstavení ukazovali nejaké ukážky z hier. Z Infinity Blade 3 konkrétne? Áno, presne. Ešte keď môžem podotknúť, momentálne neexistuje žiadna aplikácia, alebo úplne je minimálne množstvo, ktoré by využili potenciál iPhone 5, takže netuším, čo za aplikácie budú využívať ten potenciál, ktorý má 5S. Je to super kvalitný, rýchly, super nadotaný mobil, ale tak uvidíme. Otázka znie, či to je potrebné. Možno časom ako začnú vyvíjať iné aplikácie. No len vieš, vývojári sa chcú držať toho, že to nechcú robiť úplne premakané, aby to išlo aj na starší, tak nie, že boli iPhone 5S only aplikácia, ale to je
To je jedno, dobre, pokračujem. Necháme sa prekvapiť. Jasné. Ešte by som dodal, včerajšiemu predstaveniu sprístupnili aplikácie zdarma. Áno, iLife a iWork. Áno, presne tak. Pre iOS zariadenia, ale len pre tie, kde máte iOS 7. Pre niektorých to môže byť však sklamanie, keďže si viem predstaviť, že existujú jedinci, čo si kúpili iWork a iLife včera. A dneska som dozvedel, že to je zadarmo, tak je mi ľúto tých ľudí. Ja osobne mám zakúpených pár aplikácií z týchto balíčkov, takže, ale nevadí, bude to fajn. No, vrátime sa teraz ku iPhone 5s. Čo by som ešte spomenul je nová farba. Nová farba s názvom Champagne. Je to taká skôr do zlatá farba, môžete ju tiež vidieť tu nado mnou, tu nejde. Takže okrem farby tu máme aj jednu výnimočnosť. iPhone 5s je jediný telefón na svete, ktorý má 64-bitovú architektúru, čiže ako preklade je to super výkonná mašina. Laicky povedané. Ale tam máme aj slow motion kameru. To je super, sa mi fakt páčilo. To sa mi páči. Možno keď sa nám to podarí tiež tu niekde hore, to uvidíte, keď nie. V popise videa budú linky na všetky videá a kde si to môžete pozrieť. Ďalej by som povedal, že ešte tam je dvojitý blesk. Dvojitý blesk, správne. No. Na dvojitý blesk značuje všetci vieme, ako fetí iPhone s bleskom, ale je to strašne nasvietené a neprirodzené. Teraz by to malo byť lepšie, aj pokožka by nemala byť tak nasvietená, takže tento krok chválim. Tiež ukážky si môžete nájsť na Apple.com alebo... Jasné, stále, to bude v popise. Ďalej, čo by som spomenul, veľmi dôležitá vec, otlačky prstov. Jasné. Touch ID, aby sme boli presní v terminológii. Nový button, úplne nový button a špičková toto technológia. Nový button bez školica. Áno, presne tak. Áno, to ste si všimli určite, má tam ten kružok zafírový, dúfam. O čo ide, je to jednoduché, ako vravel a Craig, najbezpečnejšie na svete je váš prst, pretože ho stále máte za sebou a nikto iný ho nevie použiť, aj keď mu ho poviete, aha, môj prst, nevie ho použiť, takže je to super na odmykanie, na platby, App Store a iTunes Store nemusíte zadávať heslo ručne, takže to je super, len sa bojím, aby sa to nejak nekazilo často. Tak uvidíme, ale tam... tak je to Apple. Je tam funkcia, že tam môže si tam pridať aj svojich rodinných príslušníkov. Áno, presne, to že to spomenul, telefón vie zaznamenávať viacej otiskov, takže keď ten iPhone používajú teda ľudia, tak jasne vieš to zapamätať, čo je tiež super vec, to chválim. A to je Touch ID. Presne tak. Ja som sa včera inak dozvedel, že túto funkciu mala pred 2 rokmi aj nejaká Motorola. Dosť ma to ako prekvapilo, lebo som písal v jednom fóre, že Apple to teraz ako prvý toto vymyslel. Ale pozri, aj keby to mal, čo to ukazuje, že Motorola nevie udávať technologický pokrok. Mali to pred 2 rokmi a nikto o tom nevie. Má to Apple, do pol roka každý Android a Samsung nič proti to budú mať. Presne tak, ako moje slova. A čo sa týka ceny iPhone 5s, 16 GB verzia začína od 699 €. A je to taká, myslím, že vaša klasická cena, čo sa týka ako nových iPhoneov. To je jasné, len tam sa to podľa mňa bije s tým PC-čkom, keďže 32 GB PC-čko stojí toľko, to je nejakou PC-čko. Neviem, čo tým Apple myslel, ale čo sa mi páči, respektíve čo chápem, je, že vypustili 5 z ponuky. No, čiže momentálna ponuka iPhone je iPhone 4S, 5C a 5S. Prečo to urobili? Keď sa to niekto pýta, tak vám to môžeme odhaliť toto tajomstvo malé. Je to preto, lebo 5C má rovnaké čreva vnútornosti ako 5, čo som už spomínal, takže by sa bili a to by nedávalo zmysel, takže je to logický krok. Len sa to bije s 5S. Ďalšia vec, iPhone 4 v Číne. Jak analytici predpokladali, Apple vstúpil na čínsky trh s lacným iPhoneom, nie je to však plastové PCčko, hej. Ako sa predpokladali, to 4, 8 gigová v dnešnej dobe, dajme tomu. No, ja tu 16 si myslím. Dobre, to je jedno. Stojí 400 € v prepočte, z tých jenov, či čo to tam majú. Neviem, podľa mňa zahltia ten trh. Je to 2-miliardový trh, takže to zahltia a myslím, že ich to vyniesie ešte vyššie, ak sú, takže dobrá práca. Dobrý krok, presne tak. Dobre, takže to bolo asi to najhlavnejšie a teda skoro všetko k dnešným témam. V nasledujúcom blogu budeme porovnávať iOS 7 a iOS 6.
Presne tak, budeme ho porovnávať buď na iPhone-och, iPhone 4K, áno, môžete vidieť. alebo na iPade mini a na normálnom iPade. Takže napíšte nám do komentárov, či chcete, aby sme ich porovnávali na iPhone-och alebo na iPade, môžeme aj na oboch, keď to bude mať dobrú odozvu, takže kľudne napíšte, budeme radi. Tak a ešte one more thing. Takže znova čaute, toto je náš Apple Dealers Bazár. Chcem vám tu predstaviť, teda budeme vám tu predstavovať pár našich produktov. Každý diel to bude iný produkt, takže neviete, na čo sa môžete tešiť. Presne tak, jedná sa o limitované zatiaľ ako produkty. Keď bude väčší záujem, jasné, že to vieme. Presne tak. Začneme týmto originálnym Apple Smart Coverom pre iPady, jasné. Takže nazvaná ukážka. Smart Covery. Asi poznáte všetci, tí čo nie, chytíte to pekne magnetom, dal som takto, funguje to ako zobudadlo, uspávadlo, kde není potreba stlačať button, viete si to zložiť takto, viete si ho polohovať, zrolovať, takže paráda. Skvelá vec. Cena za tento Smart Cover je aj 12 eur. Myslím, že DPH. Áno, asi z DPH. A ďalej tu máme prísvitný plastový obal na iPad mini. Poukazujem ho. Jasné, nemáme tu momentálne iPad mini, takže vám to nevieme ukázať. Ale je to skvelá vec na ochranu vášho iPadu. Zadná strana je prehľadná, teda skoro. Aj predná vlastne, to je to isté. Takže ochrání to, vyzerá to elegantne, neruší to nič, nie sú tu žiadne haky-baky farby, takže cena? Cena 6 eur. 6 eur. Takže ďalšia vec, spustí? Ďalšia vec, jedná sa o skvelý obal na iPad 2 a iPad 3. Je to z drsného materiálu, nie je to koža. Je aj takisto dosť je polohovateľný. Viete si ho hociak nastaviť a myslím si, že dá. Takže vidíte, dá sa to kadiak z ktorej strany. Presne tak. Ochráni užitočný, pekný stojan, dobre napísanie do školy alebo elegantný, jasné. Cena? Cena 20 eur. 20 eur. Takže kľudne, ak máte záujem, môžete sa pozrieť na náš facebookový profil. Napíšte, kebyže máte nejaké otázky. Tak, napísať. A kebyže máte záujem o nejaký obal, ktorý neviete zohnať, alebo káble, alebo hoci čo, kľudne napíšte a my sa budeme snažiť to pre vás zohnať. Čo najkračom čase. Veď to máme aj v názve, že Apple Dealers. Dobre, čiže týmto sa s vami učíme. A nezabudnite dať odber na naše videá. Takisto dajte like na našu facebookovú stránku. Bude v popise videa. Presne tak. A takisto ako Facebook tam bude aj Twitter a možno aj Instagram. Časom. Instagram, to je to v začiatkoch, takže viete. Takže čaute a vidíme sa pri ďalšom vlogu. Čau.